S doznievajúcimi tónmi našej národnej hymny vás vítame pri druhom domácom dueli HK Slavia STU Bratislava. V rýchlosti si prejdeme zostavy najskôr hostia. V bráne bude Skuhrovec s číslom 2, obranné dvojice Baláš a Her, druhá obranná dvojica Vošahlík a Kšivokapič. Prvú útočnú formáciu budú tvoriť Hučko, Novák a Valder, druhú Hybner, Gremlica, Kasala a treťou útočnou formáciou bude Werner, Hložek a Slánsky. Trénerom hostí je Martin Fiala. Takže a predstavme si takisto zostavu domáceho celku. Dnes svätyňu našej brány bude kryť Jozef Snopek s číslom 92 a chrbát bude kryť s číslom 49 Mega Matej. Prvá obranná formácia 68 Galko Michal, 37 Naumov Michal. Druhá obranná formácia s číslom 4 Rendek Jakub, s číslom 58 Meliška Martin. Tretia obranná formácia s číslom 19 Schmidt Adrian, s číslom 71 Kontúra Matej. Prvý útok Gráčik Andrej s číslom 89. Center prvej formácie Vystavil Štefan s číslom 27. S číslom 20 Horvát Marko. Druhý útok s číslom 9 Hajduk Richard, 21 Káder Štefan a s 13 Minárik Robert. Tretí útok s číslom 94 Bubica Jozef, 88 Zochor Maximilián a s číslom 90 Mikloš Jakub. V štvrtom útoku nám zostali dvaja hráči s číslom 93 Sabaka Peter a s číslom 18 Harakeľ Rastislav. Trénerom domáceho mužstva Zmajkovič Anton a asistentom Kučera Tomáš. Dnešnými rozhodcami hlavný arbiter Vladimír Goga, jeho asistenti Tomáš Regec a Daniel Kristián. A Vladimír Goga hodil úvodné buly, ktoré vyhráva HK Slavia STU. A po niekoľkých sekundách prerušená hra. Takže úvodné buly vyhrali domáci, síce sa nám zopakuje, ale v prvom zápase domácom a vlastne aj ligovom to proti Banskej Bystrici domácim príliš nešlo na vhadzovaniach. Dúfajme, že sa to zlepší. Hostia sa snažia prvýkrát zaútočiť. Je tam Hučko, ale toho výborne zablokoval jeden z domácich obrancov. Slavia útočí, snaží sa dostať dopredu, avšak zatiaľ sa nepodarilo. Výborná prihrávka pred bránu, ale tam sa nepodarilo jednému z domácich. Ešte skrumáš pred bránou! A nie je to gól, puk vyletel tesne okolo pravej žrde. Ešte sa bojuje tvrdo pri mantineli. Rozhodca zvažuje, či zapíska, stále však vidí puk. Až teraz sa ozýva jeho hvist. Oba týmy striedajú. No a my si môžeme povedať, že domáca Slavia sa vďaka minuloročnej výhre a remíze môže tešiť na svojho súpera, na ktorého podľa slov vie zahrať. Tak uvidíme, či sa to naplní. Znovu rozbieha akciu Hybner, nahadzuje na zadný mantinel. Tamto však obrancovia upratali do rohu. Výborný hit, ešte strela na Snopeka a prvý zákrok pravým betónom. Určite aj Snopek bude veľkou oporou týmu, veď v minulotýždňovom zápase v Bystrici vychytal niekoľko vyložených šancí domácich, avšak ani on nezabránil prehre 3-6. A rozvíjajúci sa útok STU. V útoku tretia útočná formácia, ale tá zlyhala a nahodenie cez všetky čiary, avizovaný offside. Rozhodcová pravica zvinutá, ale hráči dokorčulovali puk, preto hra pokračuje. Teraz môžeme vidieť chlánov hrajúť väčšinou v strednom pásme. A čo teraz? Prvá strela našich na bránu. Konkrétne to bol hráč číslom 13 Minárik a teraz boje zvládzajú za bránou UK Praha, domáci. Stále sa držíme v útočnom pásme, síce len v rohu a za bránou. A teraz sa dostala Praha k puku, ale vynikajúco prečítaná hra a strela na bránu. Tak prvý zákrok si musel pripísať aj Skuhrovec. Nebezpečná šanca, vynikajúco to vychytal
vychytali naši obrancovia a strela na bránu. Strieľanie, pozor na druhej strane teraz, útok UK Praha, ale výborne Snopek bol na svojom mieste. Striedame, prichádzajú prvé formácie na ľadovú plochu, UK Praha nestrieda, ponecháva svoj útok tak, ako ho mal na ľade. Vystavil, získava puk, vynikajúco na kapitána Galka, ktorý bude rozohrávať ďalší útok. Ale veľmi nepodarené rozohranie, ale rozhodcovia avizujú, že to nebude zakázané uvoľnenie, preto sa hrá ďalej. A naši zostali v útočnom pásme. Zatiaľ Praha má trošku problémy. A toto tiež nebude zakázané uvoľnenie, rozhodca ukazuje, hrajte ďalej. Ale pozor na takúto rozohrávku, vynikajúco teraz naši obrancovia. Ale pozor na takéto rozohrávky. Praha takéto situácie vie využívať, dôkazom toho sú aj dva víťazné zápasy z dvoch, ktoré dokázali zvíťaziť na domácom ľade. Praha prvýkrát vonku. Doma dokázala poraziť Pan Európu Kings a takisto UMB Banskú Bystricu. Ďalšia z útočných snažení hostí z Prahy, avšak zatiaľ mám pocit, že obrancovia si vedia s týmto poradiť. Možno trošku im chýba taká pokojnejšia rozohrávka, ale s pribúdajúcim časom sa to pravdepodobne zlepší. Ešte Praha sa snaží niečo vymyslieť, nahodenie pred bránu, ale to bol skôr center ako strela. A už sú pri puku domáci, snažia sa to rozohrať pozdĺž mantinela, ale príliš sa im to nedarí. Znova strela na bránu, to bol Her, veľmi nebezpečný hráč a je to účastník All-Star tímu z minulej sezóny, tak na ňo určite veľký pozor. Ešte tvrdé súboje, no tak chalani si nič nedarujú. To je Her a výborne Snopek nenechal sa nachytať medzi nohami. Ale znovu Pražania zatlačili. A vidíme unavené tváre druhej formácie STU. Je zaujímavé, že hostia pricestovali len s 13 hráčmi do poľa. No a podľa nášho zápisu by mali hrať, ale pozor, toto je 2-1. Prihrávka, nie, to gol, výborne to myslel Máder, ktorý hľadal Hajduka. Ten však nestihol vložiť hokejku do jeho výbornej prihrávky. Keby sa mu to podarilo, tak už oslavujeme prvý gól. Ešte sa snaží druhá formácia pritlačiť, to bol Máder. Výborne presoval hostí a získal puk. A puk končí na striedačke domácich. Rozohrať sa snažil Meliška, tomu to však nevyšlo a vhadzovať sa bude v strednom pásme. Tak asistenti nám vhodia boli a vystavil, sa snažilo prienik do troch hráčov, ale tomu nevyšlo a preto UK Praha môže začať útok zo vlastnej tretiny. Teraz trošku rozhodca zavádzal, ale samozrejme rozhodca je súčasťou hry. Nahodený puk do útočnej tretiny UK Praha dokázali domáci vybojovať, ale teraz s ťažkosťami. Vysoko napadajúca UK Praha. Ešte zachytený puk, ale nie, rozhodcovia avizujú offside, preto museli hráči UK Praha opustiť útočnú tretinu a to dáva príležitosť STU založiť útok. Vynikajúco prvý útok vystavil, prišiel mu tam na pomoc Gráčik. Gráčikovi za bránou sa snažil pomáhať ešte Horvat, ale na toho puk neprešiel a vynikajúco opäť niekoľkýkrát už dnes vystavil, prečítal hru a pozrite sa, ako sa snaží až do troch hráčov. Tá bojovnosť sa dnes nedá odoprieť hráčom STU. Teraz tam máme trošku zmiešanú formáciu, bol tam aj ďalší hráč našich a vystavil a budeme svedkami prvej presilovej hry. Zahákovanie, odíde na trestnú lavicu domáci hráč Gráčik Andrej. Tak budeme svedkami v 7. minúte prvej presilovej hry UK Praha a sami sme zvedaví, koho tam pošlu Pražania.
Vidíme tam prvú obrannú dvojicu a takisto tam vidíme, zrejme to bude tretí útok, tak uvidíme, čo vymyslia UK Praha. Bully vyhrali rozloženie formácie v útočnej tretine. Zatiaľ posúvanie puku pri modrej čiare. Uvidíme, či sa odhodlajú vystreliť. Vynikajúca strela z uhla, ale Snopek bol postavený na svojom mieste a krásne vyhodenie spod všetky čiary. Bol to hráč číslom 4 Rendek Jakub, ktorý takto sa zbavil puku a vyhodil puk až za bránu UK Praha a tí musia začať opäť odznova. Vynikajúce prerušenie hry. UK Praha má teraz menšie problémy sa dostať do útočnej tretiny. Nahodenie, ale tu je opäť pri puku Rendek, ktorý sa bude snažiť prepáliť cez všetky čiary. Aj sa mu to podarilo. Opäť hráči UK Praha musia zakladať útok. Baláš to rozohráva smerom dopredu, ale výborná obranná štvorka, ktorá nepúšťa hráčov k ničomu vážnejšiemu. Tak teraz obetavo sa tam hodili naši chlapci Kontúr a Matej. A vytlačame UK Praha do vlastnej tretiny. Tí teraz musia vymyslieť opäť niečo nové. Ešte majú na to 35 sekúnd, ale toto bola chyba. Naslepo sa tam snažil hľadať hráč číslom 21 Karel. To sa mu však nepodarilo a naši aj v štyroch napadajú veľmi vysoko. A ďalší útok. Teraz to zobral sám na seba hráč číslom 12 Kasala. To sa mu však nepodarilo. A toto bol offside. Jasný verdikt. Sice Kršivo Kapič ukazoval rozhodcom, že nemal záujem o hru, ale bol tam, puku sa dotkol, preto sa pískalo. Dokonca presilovky hostí zostáva 8 sekúnd a vyzerá to tak, že domácim Slavia STU sa podarí naštrbiť 100% bilanciu hostí, ktorí využili všetkých 7 presiloviek v tejto sezóne. Je to tak, Gráčik je späť v hre, ale ešte je tu šanca, výborný blok a teraz to môžu vyskúšať. Výborne, to je Hajduk, ale to bol nepríjemný zákrok. A to bol stred hráčov s číslom 9. Hajduk dostal od... Myslím, že to bol Slanský. Gráčik ešte chce niečo povedať hlavnému rozhodcovi, ale zrejme mu to nebude nič platné. Ukazuje zrejme aj krv. Vyučovať sa však nebude. Gráčik nespokojný a trochu otrasený odchádza striedať. Nuž, veľká vzpruha by bola, keby domáci dokázali hneď po presilovke súpera skórovať. Hadzovanie však nevyhrali. A Pražania sa snažia dostať dopredu. Zase nahodenie na zadný mantinel, žiadne zbytočné vymýšľanie. Galko sa nechal pretlačiť, ale pomohol mu jeho kolega z obrany Naumov. A škoda, že teraz nespracoval puk Gráčik. Bol by určite šiel sám na Skuhrovca. Výborná obranná hra. Našich ďalší tvrdý hit, no tak to je zmena oproti prvému domácemu duelu. To bola nepríjemná strela. Hera zozadu ešte si stále pýta puk. To nebol faul, rozhodca ukazuje, hrajte ďalej. 3-2. Snažil sa individuálne prejsť. Vystavil, ale stopku mu v úvodzovkách vystavil Her. Znova Her, to je veľmi dobrý hráč, ale rozhodca mu teraz zavádzal v hre a tak pri puku domáci. Množstvo súbojov v úvode duelu. Zatiaľ sme veľa pekných akcií nevideli. Uvidíme, či sa to zmení. Teraz sa snaží prejsť zase domáca druhá peťka. Poza bránu, pridávka pred bránu a to nie je gól. To je veľká škoda Bubicu. Ten mohol otvoriť skóre. Výborná obranná hra. Zase jedného z obrancov. Bol to Naumov. A oba týmy postupne striedajú.
Ešte jedna z ďalších nájazdov Pražanov. Výborná individuálna akcia. Ale Hybner netrafil puk. Znova je hra v strednom pásme. Zatiaľ je to veľmi opatrné. Ani jeden z tímov nechce urobiť chybu. Toto bola veľmi nepresná strela. Znova je puk pri striedačke domácich. Teraz sa snažia presadiť. Ale teraz Hajdukovi nevyšla prihrávka pred bránu a bude sa znova vylučovať. Priznám sa, že som si nevšimol, kto pôjde na hanbu, ale vyzerá to tak, že na hanbu pôjde Hložek z týmu hostí. No a tak, že by sme videli konečne využitú presilovku HK Slavia STU v tejto sezóne? Dúfajme, že áno. Takže Hložek odišiel za hákovanie na trestnú lavicu, dostáva 2 minúty. Naši víťazne pri buli, čo je základ. Ale pozor teraz na Hučka, ktorý sa snaží založiť útok a takisto sa mu to aj podarilo a ešte strela na bránu. A teraz sa UK Praha na chvíľu zdržala v útočnej tretine, ale vynikajúco, tak teraz 3-1, prvý útok vystavil Gráčik, prihrávka, gól! Vynikajúco využitá presilová hra, Hajduk je tým hráčom, ktorý strieľa úvodný gól v 14. minúte prvej tretiny. Vynikajúco to spravili naši chlapci, 3-1, nemal v bráne šancu Skuhrovec. Asistencie si pripíšu Gráčik a Horvát. Zmiešaná útočná formácia, vynikajúco to spravili hráči STU a dostávajú sa do vedenia 1-0. Uvidíme, čo to spraví s hráčmi UK Praha, ktorí prišli, ako sme už spomínali, v menšej početnej nevýhode. Určite im to zoberie viacej síl ako domácim a domácich tento gól určite nakopne. Ako sme už spomínali, hrali minulý týždeň z UMB, Banská Bystrica takisto viedli po prvej tretine 1-0, ale potom sa to akosi zvrhlo v náš neprospech. Dúfajme, že taký scenár nasledovať nebude, ale pozor teraz a je to vyrovnané 1-1. Obrovská chyba v obrane, zlá rozohrávka. Hráč číslom 18, áno, Gremlica, Martin, asistent kapitána hostí, využíva takúto chybu, tak tohto sa musíme vyvarovať. Nešťastná rozohrávka popred bránu, ešte k tomu Snopek nemal v bráne šancu, hráč osamotený pred ním. Škoda, dobre rozohratá prvá tretina. UK Praha nemala veľa šancí, ale využíva jednu z nich. Využíva obrovskú hrúbku, obrovskú chybu v obrane. Určite dodá teraz síl, samozrejme netreba vešať hlavy, treba ísť ďalej, treba bojovať. Začíname ešte len prvá tretina a rozbieha sa útok UK Praha, ktorí sú nabudení tým gólom na 1-1. Ďalšia strela, ktorú musel Snopek kryť. Pozor ešte spoza bránu, vynikajúco sa tam hodil hráč číslom 70 na Kontúra Matej, ktorý sa už niekoľkokrát v tomto zápase takto hodil do strely a toto mohla byť nebezpečná šanca, keby puk trafil. Hráč číslom 20 Werner Tomáš, našťastie pre nás sa to nepodarilo. A teraz vynikajúco zachytený puk v útočnom pásme, strela na bránu. Výborne to spravili naši chlapci. Takto treba pokračovať ďalej. Opäť sa hrá v strednom pásme, tak teraz nám hra trošku sa oživila. Teraz musia Pražania ukľudniť, prestriedať, takisto striedame aj my. Čerstvé sily na ľadovú plochu. Dve veľké hrubice nám otvorili skóre na jednej aj druhej strane. Jednak snaha o gól v oslabeniu Pražanov a jednak obrovská minela obrancov, ale aj brankára Snopeka, ktorý podľa mňa nemá čisté svedomie, pretože odrazený puk od zadného mantinelu mohol prikryť, mohol prerušiť hru, preskúpiť rady a nič také sa nemuselo stať. Ešte sa snažil hráč s číslom 9 Slanský prekvapiť Snopeka, ten si však dal pozor. No a presne Dodo, ako si spomínal, hra nám získala nový spád vďaka tým dvom gólom a tomu sa určite tešíme, aj keď obrancom, brankárom a hlavne nie trénerom sa tieto defenzívne lapsusy nepáčia. Uvidíme, ako to pôjde ďalej. Toto je zakázané uvoľnenie.
A čiarový rozhodca ukazuje Galkovi, aby sa vrátil do hry, ktorý filigránsky videl, že to bude zrejme zakázané uvoľnenie, ale čiarový rozhodca si ho okamžite vyťahol späť a bude sa vhadzovať po pravici Snopeka. Ďalšie vyhraté buly domácich. Toto bolo veľmi tesné vyhodenie. Teraz môže byť Galko rád, že nejde za zdržovanie na 2 minúty. Hostia znovu útočia. Výborná prihrávka na modrú, ale vynikajúci zákrok Snopeka vyrážačkou. Tečovaný puk a znovu to bude vhadzovanie po pravej ruke. Hostia idú striedať. Točia len 2 obranné dvojice a 3 útočné formácie. Určite to bude pre nich dlhý zápas. A myslím si, že ak STU dokáže udržať vyrovnaný, prípadne aj vedúci stav do záverečných momentov zápasu, môže sa stať, že hosťom už nebudú chýbať síly, ale tu je znovu, by som povedal, hlúposť od Bubicu, ktorý absolútne zbytočne bránil v hre jednému z hostí a teraz bude na tom, dúfame, 2 minúty rozmýšľať, pretože znovu dáva hosťom možnosť ujať sa vedenia. My však dúfame, že to tak nebude. Presne tak, zakladajúci útok, keď im mohlo nastať prečíslenie domáceho tímu, prišlo prerušenie, takto nevhod, škoda, mohol to byť zaujímavý útok, ale venujme sa teraz hre súbojom v rohu klziska. Rozhodca hru prerušuje, strátil puk z dohľadu, preto sa bude vhadzovať po lavici Snopeka. A Pražania nestriedajú, naopak naši tam posielajú čerstvé sily na to oslabenie. Hlavný čiarový rozhodca si ešte kontroloval postavenie hráčov. A hrá sa teraz založenie útoku 3 proti 2. Prenesenie hry na druhú stranu, strela vynikajúco, to spravili teraz chlapci v oslabení, zaútočili na bránu UK Praha, ale teraz sa musíme rýchlo vrácať, lebo Pražania sú tu opäť a už sú nasťahovaní v útočnom pásme, už rozkladajú peticu hráčov v pásme. Pozor, teraz medzi kruhy si to chystá Húčko, ale hra prerušená, postavenie v bránkovisku. Húčko už si to chystal nebezpečne strieľať spomedzi kruhov. Snopek tam mal zakrytý výhľad, našťastie pre nás rozhodcovia hru prerušujú. A striedanie domáceho celku, Pražania stále nestriedali, stále tam zostávajú s tou istou peťkou. Ešte minúta 18 presilovej hry pre UK Praha. Vystavil puk, nevyhral. Začínajú Pražania do stredného pásma nahodenie na Húčka dopredu. Tento posúval len popri mantinely, ale vynikajúco vystavil, vyhadzuje do stredného pásma a tam naháňa ešte Gráčik. Rozohrávku UK Praha, znepríjemňuje tam život, tak výborne teraz zabojoval v útoku, ale Pražania, pozor, prienik až do útočného pásma. Teraz nebezpečný útok, ale hrá sa ďalej všetko v rámci pravidiel. Ešte tam zostáva Novák, pri mantineli otrasený, ale hrá ďalej. Novák opäť tam, nebezpečná strela. Novák tam absolvoval tvrdý súboj s Galkom, ale kým Galko v pohode zobral svoju hokejku a odišiel striedať, tak Novák zbieral svoje jednak sebavedomie aj hokejku. Každopádne smutný výraz mal Horvát s číslom 20, keď odišiel striedať, lebo zahodil veľmi dobrú šancu, keď vynikajúcu prácu odvedol Máder, ktorý ho vysunul. Ale teraz otvorený priestor, to bude strela, výborne Snopek. To bol nádherný zákrok proti obrancovi Balažovi. Ešte jedna strela, teraz je to gól. Tak, teraz rozobrali hostia domácich do posledného šrobíka a Gremlica. Pardon, to bol s číslom 11 Hybner, ktorý dáva na 2-1, trafil výborne, ale už predtým mal šancu jeden z hostí a prvé varovanie domáci neakceptovali a tak prišiel zákonitý trest
Hostia tak využívajú presilovú hru. Do konca prvej tretiny nám zostáva ešte viac ako 4,5 minúty. A vidíme, že Praha do Bratislavy neprišla len brániť, síce prišla s menším počtom hráčov, ale útočne naladený. Čo teraz? Založenie útoku. Pokúsi sa o to ešte hráč číslom 18, ale rozohrávka nevydarená, preto opäť Pražania. Tým sa nepodarilo vyhodiť puk. Zachytili sme puk v útočnom pásme, ešte tam bojujeme, ale opäť Pražania, tak hra sa nám teraz prelíva z jednej strany na druhú, väčšinou sa hrá v strednom pásme, súboje tam zvádzajú oba celky. Nahodený puk do útočného pásma, naši potrebujú prestriedať. Takisto Praha strieda. Hra 5 na 5. Toto nebude offside, musí sa hrať. Tak kapitán Galko spoza vlastnej brány na Gráčika. Ten nahadzuje puk, videl tam nabiehajúceho, vystavila, na toho však puk neprešiel cez trojicu hráčov, hostí. Tak teraz musia hostia opustiť útočné pásmo, inak by sa dopustili postavenia mimo hry, ale opäť zlá rozohrávka. Tento raz to bol kapitán Galko a je to gól! Tak Praha využíva ďalšiu chybu v obrane, tento raz sa jej dopustil kapitán Galko. Obrovská škoda týchto rozohrávok, nedávame si pozor, kam to nahrávame a Praha číta hru. Bol to zrejme kapitán UK Praha, ktorý sa presadil, Vučko Petr. Pardon, bol to Martin Slánsky, ktorý strelil gól. A pre nás je hlavne podstatné to, že skóre sa opäť mení v náš neprospech. Je to 1-3 z pohľadu domácej STU, ale teraz zlá rozohrávka na druhej strane. Bubica využil a prečítal túto rozohrávku. Teraz sa držíme v útočnom pásme, ešte Bubica pred bránou, nevedel, kde má puk. A ešte naši pri puku, tak poďme teraz to skúsme. Náš druhý útok, ale teraz si nerozumeli Mikloš s Bubicom a musíme sa brániť, lebo nebezpečný útok a ďalší útok UK Praha sa valí na našu bránu a toto bola pekná kombinácia, netrafila však bránu Snopka a ten si napravuje masku, ale rozhodca necháva pokračovať v hre a Pražania spoza brány opäť začínajú ďalší útok. Tak po svietenom prvom góle sme si predstavovali iný priebeh, no ponúkli sme Prahe príležitosti, ktorá to využila. Samozrejme taký skúsený a kvalitný tým ako Praha, ktorý k nám pricestoval. By sme boli skôr prekvapení, keby ich nevyužil. Teraz kazíme rozohrávku Praha, ale tí si tam prišli pomôcť a zakladajú ďalší útok. Teraz Vošahlik nabral rýchlosť, z toho však dal dolu jeden z domácich obrancov. Stále je však puk za Snopekom, avšak podarí sa domácim vyviesť puk, to je Galko. Snaží sa nájsť jedného zo svojich spoluhráčov, icing to nebude. Hostia musia hrať, zachytený puk. Tak čo vymyslí? Jeden z domácich hráčov nevymyslel dokopy nič, stratil puk a Pražania znovu môžu založiť nejaký protiútok. Je to však 3-4 a teraz to bol veľký a tvrdý hit na Galka, avšak domáci sa snažia dostať dopredu, ale to bola len bočná sieť. Strieľal Harakel, k tomu však tá strela príliš nevyšla, ešte Hajduk sa snaží narušiť rozohrávku hostí, to sa mu podarilo. Zblokovaná strela, snaží sa ju zachytiť Skuhrovec, tomu to však nevyšlo. Ale teraz ku koncu tretiny sa snažia domáci aspoň skorigovať ten nepriaznivý stav, avšak znova ďalšie vylúčenie v nepríliš nebezpečnej zóne. Vystavil nedovolenie, zastavil jedného z hostujúcich hráčov a tak si pôjde odsedieť dvojminútový trest. Tak a máme tu ďalšie oslabenie.
odišiel, vystavil za podrazenie. Trošku to bol prísny verdikt hlavného rozhodcu Vladimíra Gogu, ale rozhodca je pánom na ľade a preto to treba akceptovať a prijať a zabojovať. Prvý puk vyhodený, ale UK Praha sa teraz bude snažiť založiť ďalší útok, ešte pol minúty. Pozor na tento útok, vynikajúco teraz hráči UK Praha. Hučko hľadal na druhej strane svojho spoluhráča, našťastie toho krásne kryl kapitán nášho celku a teraz vyhadzujeme puk, podarí sa to, nepodarilo sa to, už si tam nabiehal Hajduk, ale na toho puk neprešiel, ale teraz sme sa zbavili takto puku, výborne. UK Praha, ešte posledné sekundy, čo tak ešte vystreliť, nepodarilo sa to, výborne a končí nám týmto prvá tretina s nelichotivým stavom 1-3, kedy sme sa ujali vedenia 1-0 na začiatku tretiny a potom prišli obrovské chyby v obrane najmä tá rozohrávka, ktorú by sme určite potrebovali zlepšiť, nepridala na nálade nášho tímu. Dúfajme, že do druhej tretiny naskočia s novou taktikou, s lepším pohybom, hlavne v obranných dvojiciach a strelia ešte nejaký ten gól a stav sa nám bude meniť. Takže sa prihlásime na začiatku ďalšej tretiny.
Takže vítam vás opäť na štadióne Ondreja Nepelu, kde nám začne druhá tretina. Zo skóre 1-3 za domácich sietil gól Hajduk Richard. U hostí boli Gremlica, Hübner a hráč číslom 9 Slánsky, ktorí otočili nepriaznivý stav vo svoj prospech a vedú 3-1. Takže zdá sa nám, že všetko je pripravené na úvodné buly druhej tretiny, ktoré budeme začínať v oslabení. Ešte minútu 13 bude sedieť na trestnej lavici Vystavil a vynikajúco Galko teraz vyhodil puk až za bránu UK Praha a tí sa s rozohrávkou veľmi neponáhľajú. Rozohrávka dopredu na Wernera, ktorý to nahádzoval pred bránu. Našťastie tam neprišiel žiadny teč. Ďalšie súboje v rohu mantinelu. Otočenie na druhú stranu, opäť tam je Hübner, ktorý nahádzuje za bránu. Teraz pri ňom až dvojica domácich hráčov. Vynikajúco zabojoval kapitán Galko. A mohol to byť útok 2-1, ale rozhodcovia prerušili hru a bude sa vylučovať na strane hostí za seknutie. Odíde na trestnú lavicu. Uvidíme, ktorý z hráčov. Dvierka sa neotvárajú, ale mali by sa otvoriť. Mal by tam odísť hráč číslom 20. Werner. O niekoľko sekúnd sa tak stane. Presne tak, Werner odchádza na trestnú lavicu, tak budeme svedkami 31 sekundovej hry 4-4. Vynikajúco vyhrané buly a okamžitá strela na bránu hostí z Kuhrovca a gól! Vynikajúca strela a teč domáceho celku, ktorí znižujú stav 2-3, hra 4-4. Okamžite vyhraté buly, strela, ktorá bola stečovaná, prešla na druhú stranu a tam opäť ďalšia strela stečovaná do brány. Oveľa lepšie sa nám teraz pozerá na tú tabulu. 2-3. A to stále je ešte 24 sekúnd hry 4-4. Po 24 sekundách sa domáci dostanú do presiovej hry a tak je to vynikajúci štart do druhej tretiny. Už v 49. sekunde druhej tretiny Slavia znižuje. Hádzovanie sa bude opakovať. Potvrdeným strelcom gólu je s 21-kou Štefan Máder, ktorý sa nebál a po hlave sa vrhol pred brankára, tečoval strelu a znížil na 2-3. Pražania držia puk. Snažia sa okamžite odpovedať. Za bránou je jeden z hostí, ale výborná obranná hra Galka, no ten hrá naozaj veľmi tvrdo. Pomáha mu aj jeden z útočníkov. Domáci už sú s plným počtom hráčov. Zaujímavá zmena aj v bránke domácich, kde je momentálne Matúš Mega. Priznám sa, že neviem, čo sa stalo s Jožom Snopekom. Každopádne vyhodenie puku od hostí a Mega pomôže rozohrať domácim, ktorým ešte zostáva 1 minúta do konca presilovej hry. Máme tam prvú formáciu, toto je Galko. Prihráva na Naumova. A už sa... A toto bola veľká chyba, dvojica Pražanov útočí na Megu. A vynikajúci zákrok Megu, ktorý odmietol gólovú strelu Hučka, ale tam bol nevyberavý zákrok kapitána Galka, ktorý doslova a do písmena upratal jedného z hostí a toto nie je pekný pohľad. Ale dúfajme, že hráč hostí sa pozbiera čo najskôr. Nepríjemne tam narazil do zadného mantinelu. Spomínal som Galkovú tvrdú hru, ale toto bolo za hranicou únosnosti. Kšivokapič sa len ťažko zbiera z ľadu, ale
Rádi vidíme, že je znova na nohách. Tak nie, prepáčte, je to Novák. Pomýlil som si čísla 7 a 17, sú si predsa len podobné. Ale ešte raz by som vyzvihol vynikajúci zákrok Megu, no tak to bol veľmi ťažký úvodný zákrok, ale golman vynikajúco zakročil a stále máme 2-3. Tak Mega sa uviedol do zápasu výborným zákrokom a aj preto stav nezmenený 2-3. A vyhodený puk za všetky čiary, malo by to byť zakázané uvoľnenie, presne tak, rozhodcovia opäť vracajú Bully pred bránu Megu. Na 4 na 4, ešte 28 sekúnd, to nám viac vyhovovalo. Uvidíme, čo teraz. Domáci vyhrali Bully a budeme to rozohrávať. Naša tretia obranná formácia. Pardon, druhá, bol tam Rendek samozrejme, ale teraz sa venujeme hre. Útok Prahy, našťastie tam vynikajúco zakročili naši hráči a vyhádzame cez všetky čiary, nebude to zakázané uvoľnenie, preto tam naháňame ešte puk a Pražania vynikajúco to naznačili a samozrejme rozohrali. Už sa hrá samozrejme presilová hra hostí 5 na 4. Ešte si musíme dať pozor viac ako minútu a hostia sa budú snažiť usadiť v útočnom pásme, čo sa im podarilo. Prenesenie teraz na druhej strany a strela, ktorá samozrejme nemohla ohroziť bránu. Netrafil tam puk hostujúci obranca a hráči teraz pozor, prihrávku pred bránu. Teraz tam naša tretia obranná formácia Kontura so Šmitom upratali hráčov UK Praha a aj preto mal Mega s tým menšie problémy. A puk len schoval do lapačky. Ale tým veľmi pomohol svojim spoluhráčom, pretože keďže hráme druhú tretinu, majú to na striedačku o čosi ďalej. Máme tu znovu čerstvú štvoricu a podarilo sa im vyhodiť. Nie, zachytil to jeden z obrancov, zblokovaná strela. Ale Pražania už rozostavili svoj presilovkový vzorec. Prihrávka na Hera. Toto je Gremlica, strelec z prvého gólu. Zblokovaná strela zatiaľ. Obrancovia si vedia poradiť s Pražanmi v tejto presilovej hre. Výborne zachytený puk a vyhodenie cez všetky čiary až k brankárovi Skuhrovcovi. Ten sa snaží rozohrať. Podarilo sa mu to náramne. A Pražania znova s veľkou rýchlosťou útočia dopredu. Avšak jeden z útočiacich hráčov je to Hybner. Znovu strelec gólu, tam bol sám. Avšak domácim sa nepodarilo mu zobrať puk. Prihrávka na modrú. Puk si pýta Novák. Zatiaľ mu to Hybner nechce prihrať. Prihrávka na druhú stranu. Hybner si spracoval puk a výborný blok jedného z obrancov a to je vyrovnaný stav. Teraz veľmi bolestivo odchádzal na striedačku. Myslím, že to bol s číslom 88 Maximilian Sochor a je to tak. Teraz ho jeden zo spoluhráčov Meliška potľapkal po nohe i po hlave. Bola to naozaj tvrdá strela. A veľká zbraň Pražanov, presilová hra zostala nevyužitá, a tak prečo by domáci nemohli vyrovnať? Určite by sa tomu potešili aj fanúšikovia, ktorí dnes v zaujímavom počte dorazili, ale toto je 3 na 1. Prihrávka na druhú stranu, bola však pridlhá a teraz sa črtá break pre domácich. Výborne to rozohral, vystavil, toto je Bubica, ale zadržal akciu ešte Galko. Ten je naozaj všade, znova zoťal jedného z Pražanov. Bubica, prihrávka na druhú stranu, čo vymyslia? To bolo nahodenie pred bránu, ale obrancovia hosti si s tým poradili. Ešte je tu Naumov, vystrelil, ale príliš razantné a to božne presné to nebolo. Ešte sa snaží, vystavil niečo vymyslieť, ale bol zablokovaný jedným z hostí a tí sa definitívne tomuto útoku ubránili a tam je Mela za bránou. Tam jeden z domácich, asistent kapitána, vystavil, poriadne naložil jednému z Pražanov. Paradoxne, ten ide na trestnú lavicu, je to s číslom 5 Vošahlík. Zrejme ho tam nedovolene ošahával, je to tak. Nedovolené bránenie a presilová hra domácich, tak
Pevne veríme, že príde vyhraté buly a aj sme na skóre. Tak a teraz menšie problémy v obrane hostí, ktorí sú na rade len traja. Čaká sa na 4. hráča a už prichádza hráč číslom 15 Valder, ktorý sa trošku pozabudol na striedačke a preto hra bude pokračovať 5-4. Ďalšia presilová hra domácich, zmiešaný útok, keď tam máme Vystavila, Gráčika a Bubicu. Pardon, miesto Bubicu je tam teraz Hajduk. Tak sami sme zvedali, ako rozohrajú túto presilovú hru domáci. Na modrej čiare tam máme Rendeka s Kontúrom, tiež zmiešaná obranná formácia. Ale teraz sa venujeme hre, keď Pražania prenikli až do útočného pásma. Hráč číslom 12 Kasala, ktorý sám prenikol a drží puk v útočnom pásme. Pozor, teraz puk skackal tesne pred čiarou brankára Mateja Megu, ale našťastie ho obrancovia upratali ďaleko od jeho brány a teraz Mega nemá hokejku, teraz mu ju podáva hráč číslom 4 Rendek a hra opäť prerušená. Opäť si tam majú čo vysvetľovať hráči oboch celkov. Zrejme to bude vylúčenie na 2 minúty. Tam bol aj Rendek, aj Hučko, kapitán Luka Braha, ale na trestnú lavicu odchádza iba náš obranca Rendek. Preto hra 4-4, ktorá v dnešnom zápase je toho až príliš. Ešte hlavný arbiter prišiel k striedačke domáceho celku, keď si ho zavolal tréner domácich, pán Zmajkovič Anton. Samozrejme, kapitán Galko tam tiež nemohol chýbať. Teraz si niečo Galko vydiskutováva s Novákom, ale padajú tam aj úsmevy, takže veríme, že zápas bude pokračovať vo fair play. Minútu 23 bude hra 4-4 a tak veríme, že uvidíme trochu otvorenejšiu hru, prípadne aj nejaký gól. Veď už raz za stavu 4-4 gól padol, bolo to do siete Skúravca. Teraz Galko nabral obrovskú rýchlosť, vynikajúco prenikol, ale nestihol si prehodiť prihrávku na backhand. Teraz tam zbúral Nováka, s ktorým pred buly tak radosne koketoval. Vidno, že chalani si nič nedarujú. Teraz vyšší pressing Pražanov, avšak to bola nebezpečná prihrávka, ale s 21-tkou Máder, ktorý je nabudený gólom, vybojoval puk, drží ho za bránou. Bude ho chcieť prihrať svojmu spoluhráčovi, to sa mu aj darí. Ale moc toho nevymysleli a to bola vysoká hokejka v tvári, ale pišťalka rozhodcu zostáva nemá. Máder tam dostal hokejkou do tváre od jedného z hostujúcich obrancov. Teraz Nováka zdvojili, ale ten pokračuje ďalej a napáda domácich. Teraz sa Bubicovi nepodarilo vyhodiť a Pražania sa snažili nejako ohroziť. Teraz ešte napáda Mikloš. Faul to nebol. Teraz sa tam zrazili dvaja Pražania, ale nič z toho domáci nevyužili a tak posledných 5 sekúnd hry 4-4 a začne sa skrátená 37-sekundová presilová hra hostí a veríme, že domáci to ubránia. To bol ďalší tvrdý hit za bránou Megu. Nahodený puk, ale to bola skôr ponuka na teč ako priame ohrozenie Megu. Zatiaľ sú hostia len pri mantineloch. Teraz sa to pokúša individuálne zmeniť Vošahlík. Tomu sa to podarilo len čiastočne a jeden z domácich obrancov vyhadzuje puk cez všetky čiary a tak hráme znova 5-5. Tak, v hre 4-4 ani v skrátenej presilovej hre sme sa nedočkali žiadneho vážnejšieho ohrozenia brány. Aj preto stav stále nezmenený a zakladať útok budú Pražania spoza vlastnej brány. Teraz 1-1 sa tam pokúša presadiť hráč číslom 18 Gremlica. Tomu sa to však nepodarilo. Teraz kapitán Galko sa snaží vysúvať hráča s číslom 21. Je tam náder.
Tomu prišiel Zochor na pomoc, ešte kapitán Galko má šancu vystreliť, strieľa. Ten puk bol však tečovaný obrancami úplne mimo brány. A teraz si musíme dať pozor, je to 3 na 2. Prenesenie puku na druhú stranu vynikajúcimi 2 zákrokmi. Teraz Matej Mega, ktorého musíme vyzdvihnúť, zachránil STU ďalším minimálne 2 gólom v jeho sieti. Tak teraz UK Praha, 2 obrovské šance nevyužité. Pozor teraz na ďalší útok UK Praha. Hráč číslom 11. Hybner míňa bránu. Čo tak teraz založiť útok? Nepodarilo sa to, ale teraz hráči musia opustiť útočné pásmo, aby to nebolo offside. Ale naši chlapci sa iba zbavujú puku a vyhadzujú ho teraz Galko. Teraz sa nám hra trošku prelíva z jednej strany na druhú, také rozpačité nahadzovanie pukov z jednej strany na druhú. Teraz sa to Pražania snažia ukludniť, zobral si to na seba ten prienik Hlučko. Tomu sa to však nepodarilo a opäť prerušená hra. Bol to zrejme offside, ktorý rozhodcovia odpískali. Postavenie mimo hry UK Praha v útočnej tretine. UK Praha ani HK Slavia STU nestriedajú. Bude sa pokračovať, na buli vystavil Hybner. Získal buli, ale zároveň však prišiel o puk. Nahodenie puku až na bránu, vynikajúco. Snažil sa Rendek prekvapiť v bráne hostí z Kuhrovca. Ten však mal odkrytý priestor a puk len schoval do lapačky, preto bude zhadzovanie v útočnom pásme po jeho ľavici. Stále hráči bez striedania. Opäť si buli zopakujú, vystavil a Hybner. Vystavil opäť, získal puk a teraz Zochor sa snažil získať puk, tomu sa to však nepodarilo. Opäť ďalšie súboje v strede klziska. Pozor teraz na rozohrávku, na ktorú sme už párkrát doplatili, ale Rendek výborne rozohral a preto vystavil, môže ísť dopredu až do 4 hráčov, ale na pomoc mu tam prišiel Gráčik. A opäť útok UK Praha. Potiahnutie až do rohu klziska a nahrávka do predbránkového priestoru, ale to Pražania nevyužili, opäť do predbránkového priestoru. A strela opäť Mega výborným zákrokom drží svoje čisté konto zatiaľ v tomto zápase. Mega nezostáva nič dlžný svojmu priezvisku. Jeho zákroky boli naozaj vynikajúce. Najmä tá šanca z 26. minúty, kde dvakrát vychytal Pražanov. Udržala jednogólové manko pre domácich. Teraz to bola prihrávka Vystavila, ktorý však nenašiel svojho spoluhráča. Ešte nahodenie od modrej, ale to zbierajú hostia. Teraz tam boli domáci až s 3 útočníkmi a Praha tam mala len jedného obrancu. Bohužiaľ sa to nepodarilo. Zápas sa nám zatiaľ prelomil do druhej polovice. Nahodenie na zadný mantinel. Pražania naozaj nič kombinačné nevymýšľajú. Nahadzujú na zadný mantinel a tam sa snažia domácim znepríjemňovať život. Teraz tam bola chyba jedného z obrancov, bol to Melička, ale ten ju okamžite napravil. Počas hry striedajú domáci i hostia. Toto nebola veľmi podarená prihrávka a teraz Sochor zachytil puk. A prihrávka pred bránu, ale teraz Kuhrovec, myslím si, že zachránil svoj tým i svoju svetiňu od inkasovaného gólu. A Mega pohodlne chytá propagačnú strelu Valdera. Hra sa nám potom v druhom góle STU trochu spomalila, viacej rozkúskovala. Je tu badať viac súbojov. Slavia by určite chcela vybojovať prvé 3 body, ale proti Pražanom to bude mať veľmi ťažké. Ďalší tlak, ale teraz pomohol Hajduk. Strelec úvodného gólu svojim obrancom. Vystavil. To bola zaujímavá kľúčka. S veľkým prehľadom to urobil center prvej formácie. Nahodenie na Gráčika. Offside to nebude.
Máme tam vystavila Hajduka a Gráčika. Tí sa snažili napádať hostí, ale príliš im to nevyšlo. A znova je to v obranom pásme domácich. Galko s prehľadom vyhodil do obranného pásma tak, aby to nebolo zakázané uvoľnenie. Podobne sa deje aj na druhej strane. Teraz veľmi veľa pohľadných akcií sme nevideli, to je vystavil. Prihráva Gráčikovi. Gráčik sa snaží jednou rukou obísť obrancu, zatiaľ sa mu to darí. Prihral tam Hajdukovi, ale ten puk nespracoval a tak znova traja Pražania trieľa, ale výborný backcheck od Gráčika, ktorý zobral puk jednému z Pražanov. Teraz Galko na druhej strane kolziska získal puk, výborne prihrával dopredu, ale tam ani Hajduk ani vystavil, nedočiahli na jeho gólovú prihrávku. Ešte veľa súbojov vzadu a Galko už je poriadne unavený. Jeho pohyb už nie je taký svižný ako pred pár sekundami, keď sa snažil prihrať Hajdukovi pred bránu. Je tam nová formácia, toto je nabudený Mikloš, ktorý narazil Hera. Ešte strela pred bránu, teč a gól! Je to tam, 3-3. To bol vynikajúci gól, taký kanadský štýl. Skrátka, veľa hráčov pred bránou, dorážka, je to tam. Nezáleží na tom, aké góly budú padať. Dôležité je, aby sa Slavia presadila. Strela Rendeka a dorážka Hajduka znamená, že v 34. minúte... A pozor, gól nebol uznaný. Ospravedlňujem sa, gól nebol uznaný zrejme kvôli postaveniu hráča v bránkovisku. Tak sme sa predčasne tešili. Je to však dobrý signál pre domácich, aby skúšali nahadzovať pred bránu a atakovať Skúhrovca, ktorý zatiaľ veľa práce nemal a to už inkasoval 2 góly. To bol offside. Pozorné oko jedného z čiarových rozhodcov. Myslím, že to bol Tomáš Regec. Hadzovať sa bude v strednom pásme. Presne tak, ako si spomínal, ten recept na hostujúceho brankára, to by mohlo fungovať, to by mohlo platiť. Uvidíme, či sa chlapci domácej HK Slavie STU o to budú snažiť a či to bude prizvukovať aj domáci tréner. Nechajme sa prekvapiť, čo nám prinesú nasledujúce minúty. Teraz však nahodenie do útočnej tretiny. A nepríjemný súboj teraz v rohu klziska zvádzajú 2 dvojičky. A opäť snaha o predbránkový priestor, o posunutie puku pred Megu, ale zatiaľ to tam čistia zodpovedne domáci obrancovia, ktorí si určite vstúpili do svedomia po tej prvej tretine, kedy až 3 góly by sme mohli pripísať na ich triko. No však v druhej tretine si zatiaľ svoje povinnosti plnia 100%, ale teraz sa dlhšie držia hráči UK Praha v útočnej tretine a pozor na takéto strely, ktoré môžu byť veľmi nebezpečné. Čo tak teraz útok 3-2, ale teraz sme mohli vidieť útok Bubicu, ktorý sa snažil rozohrať na Zochora, ale rozohral to len na obrancu hostí a tému puk prihral naspäť, čo bolo trošku komická situácia. Tým pádom sa dostali domáci hráči do offsideového postavenia, preto rozhodcovia hru prerušili a bude sa vadzovať v strednom pásme a puk získali hostujúci hráči. Budú sa snažiť rozohrať väčšinou. UK Praha si to berie jeden človek na seba, ktorý dokáže vojsť do tretiny, ale pozor na takéto strely. Nechávame strieľať útočníkov spomedzi kruhov. To sú veľmi nebezpečné pozície. Zatiaľ na naše šťastie hráči UK Praha míňajú Svetiňu Mateja Megu. Toto náhodenie však bude patriť puku domácich, ale teraz sa pozrieme na to, čo spravil Hajduk, ktorý si spravil až 2 obrancov UK Praha a prenikol až do útočného pásma, stále pri puku medzi 3 hráčov, ale to však nemohlo prejsť. Ale teraz pozrime sa na takúto krásnu kolnicu a strela gól do pravého horného vinklu, kedy sa Mega si len klakol na ľadovú plochu a
to nebol problém pre hráča s číslom 16 Hložeka Matiáša zdvihnúť puk a nad lapačku do vinklu skorovať. Škoda teraz týchto šancí na jednej či druhej strane. Táto však zostala využitá a preto sa nám stav mení. 4,5 minúty do konca druhej tretiny. Stav 4-2. Ešte tam išiel niečo komentovať hlavnému rozhodcovi, že to bol offside a takisto niektorí z domácich priaznicov to avizovali. Rozhodcovia to však nevideli, ako čiarový, tak ani hlavný, preto sa hra neprerušila, pokračovalo sa v hre a samostatný nájazd využitý Hložkom. Preto stav 4-2. A tak namiesto stavu 3-3, keď gól domácich nebol uznaný, tu máme 2-4 a znova ďalšia nepresnosť domácich, ktorú však zastavila pišťalka čiarového rozhodcu. Zrejme sa jedná o offside. Do konca druhej tretiny ešte 4 minúty a 12 sekúnd. Na Bully sa vystavil, ale ten Bully nevyhral. Domáci sú však pri puku, snažia sa svojho supera napadnúť a zvrátiť nepriaznivý stav. Teraz výborný hit jedného z obrancov, bol to Kontúra, zablokoval tak útočiaceho hráča UK Praha, avšak len vyhodenie do stredného pásma. Hrať sa môže ďalej, tam sa snaží zaútočiť Horvát, tomuto však príliš nevyšlo. Znova trochu viac otvoreného priestoru pre hostí. Strela na Megu a ten toho možno príliš nevidel a Pugo skôr trafil. Každopádne gól z toho nie je, teraz sa snaží preniknúť Máder. Ten je od toho svojho gólu na 2-3 veľmi pri chuti, avšak zatiaľ sa mu nepodarilo si zarezať ďalšiu čiarku na svoju hokejku. To je Gráčik, vynikajúco prešiel. Ešte dorážka a výborný z Kuhrovcov zákrok, ktorý sa rýchlo presunul k svojej pravej žrdi. Ešte tlak domácich trvá, ale hostia už vyhadzujú puk. Ešte tam bojujú domáci. Čo to šlo? A je tam Mela pred bránou. A teraz Vošahlík začal poriadne vošahávať Gráčika, ktorý však ukazoval, že sa nechce byť. Uvidíme, ako to rozhodcovská trojica Goga Regec a Kristián vyriešia. Zatiaľ to vyzerá len na hráča hostí. Galko ešte diskutuje s hlavným rozhodcom Vladimírom Gogom o tom, čo sa tam stalo. Pravdepodobne ešte aj diskutujú o 4. góle, ale to Galkovi nebude nič platné. Uvidíme, kto pôjde na presilovú hru. Na trestnej lavici sedí Vošahlík. Ešte si tam sa zrejme upravuje časomiera, pretože rozhodca stojí pri boxe časomeračov. A na trestnú lavicu mierí aj ďalší hráč. S číslom 7 je to Kšivo Kapič. Takže je tam zrejme 2-minútový trest plus 5 minút osobný trest, tam zatiaľ svieti. A nebude to Kšivo Kapič, ale hráč s číslom 16 Hložek, ktorý si odíde odsedieť 2 minúty a Vošahlík si tam odsedí ďalšie minúty a bude to určite do konca tejto tretiny. Ale zrejme bude vylúčenie aj na domácej strane za hrubosť, pretože za hrubosť odišiel Vošahlík, zrejme odíde. A jeden z domácich hráčov, čo sa samozrejme domácemu trénerovi, asistentovi trénerov Tomášovi Kučerovi nepáči. Ešte tam diskutujú o tomto spornom momente, keď samozrejme Gráčik nemal vôbec žiadnu chuť sa zapojiť do tej Mely. Vyprovokoval to Vošahlík a išiel jednoznačne po ňom. Gráčik samozrejme odchádzal. A odsediecí trest pôjde hráč číslom 20 Horvát Marko, zrejme tie 2 minúty a Gráčik odišiel do šatne. Uvidíme, čo sa bude diať ďalej. Zaujímavé rozhodnutie oboch rozhodcov.
pretože priznám sa, nevšimol som si žiadny priestupok, ktorý by Horvát urobil. Pravdepodobne to bude presne tým, čo si hovoril, že Gráčik musel odísť na striedačku, preto Horvát si ide odsedieť ten dvojminútový trest. Presilovka domácich, ale strela Naumova nebola príliš presná a prvý braniaci hráč to odpálil cez všetky čiary. Znova sa tak rozbehne útok Slávy STU. Kapitán Galko hľadá niekoho, komu by posunul puk. Našiel však nikoho, nahodil ho na zadný mantinel a ako bumerang ho odpálil. Myslím, že to bol Werner. Zatiaľ toho domáci za tých 35 sekúnd nevymysleli. Teraz nahodený puk, tečovaný Hajdukom. Teraz bude prihrávka na modrú, Galko. Gráčik. Hajduk. Gráčik, znova v hre. Zaujímavo to vymyslel Gráčik. Hajduk, ale neprepasíroval puk cez prvého obrancu a teraz to Her vyhodil aspoň do stredného pásma. Puk skončil na striedačke hostí, ktorí unavení odchádzajú striedať. A tak nám zostáva ešte 50 sekúnd presilovej hry domácich. Vhadzovať sa bude v strednom pásme. A minútu 46 sekúnd do konca by mohli ešte domáci skúsiť skorigovať nepriaznivý stav a namotivovať sa do poslednej časti. Boli víťazne pre UK Praha. Samozrejme vyhadzujú cez všetky čiary, všetky pásma. Musíme tam dokorčovať s kontúrom, založiť ďalší útok, respektíve využiť presilovú hru, ktorá nám potrvá ešte 37 sekúnd. Nahodenie puku do útočného pásma, ale opäť Pražania ako náhle sa dostávajú k puku, vyhadzujú puk cez všetky čiary a opäť to musíme ísť na kontúru, ale teraz zlá rozohrávka Megu a UK Praha pri puku, ale nešťastne puk preskočil čepel hokejky hostujúcich hráčov a tí sa zbavili útočného pásma ľahko, ale opäť ten istý scenár ako pred niekoľkými sekundami a niekoľkýkrát už vyhodený puk cez všetky čiary. Začíname s Rendekom a posledná minúta tejto tretiny. Hráči v plnej sile na oboch stranách. Teraz prerušená hra kvôli offsideovému verdiktu čiarového rozhodcu Daniela Kristiána. Vhadzovať sa bude v strednom pásme. Oba celky prestriedali. Hrať by sa malo 5 na 5. Hráči STU len so 4 hráčmi. Pozabudol sa tam kapitán Galko. Už je na ľadovej ploche. Hneď naskočil na Bully proti Novákovi, ktoré prehral. A teraz pozor na Hučka, ktorý sa dostal do útočnej tretiny a drží puk. Galko ešte bojuje. Nepodarilo sa nám dostať puk von z tretiny a teraz v nebezpečnej šanci tam bol Krivo Kapič. Ale Mega teraz prikryl puk, ktorý bol odrazený spoza brány od zadného mantinelu. Rozhodcovia hru prerušili, aby tam nedošlo k zbytočným potyčkám medzi jednotlivými hráčmi. Opäť na Bully Galko. Hučko. Strela. Nahodený puk pred bránu, našťastie nikto nestečoval. Opäť ďalšia strela a Mega si pripisuje ďalší zákrok. Ešte 21 sekúnd do konca druhej tretiny. Teraz Pražania všetko, čo sa k ním dostane na modrú čiaru, všetko strieľajú pred bránu. Nahadzujú to na odrazené puky. Ani jeden z tímov nestriedá, zostávajú päťky na ľadovej ploche. Galko, Hučko. STU pri puku. Teraz Novák prihráva na modrú čiaru Herovi, ktorý sa snažil vystreliť. Ešte strieľa. Stečovaný puk, ďalšia strela, míňa bránu iba tesne niekoľko milimetrov. Hučko pálil nad. Ešte sa to Hučko snaží rozohrať do druhej strany, ale už nám nezostáva čas. Ešte pozor, aby nám nedošlo k nejakým zbytočným šarvátkam.
Končí nám druhá tretina v trošku nervóznom duchu. V tejto tretine sa stali dve veľmi významné veci, ktoré ovplyvnili stav. Samozrejme neuznaný vyrovnávajúci gól za postavenie v brankovisku a takisto samostatný nájazd trošku diskutabilný, možno tam bol offside, možno nie. Musíme to nechať samozrejme na hlavného arbitra a jeho asistentov, ako to oni posúdili. Ale so stavom 4-2 sa s vami lúčime po druhej tretine, opäť sa prihlásime začiatkom tretej tretiny.
Vraciame sa opäť do Slovnaft Areny. Za stavu 2-4 o minútu by nám mal prísť hlavný rozhodca vhodiť Bully. Pripomeňme si výsledok z vedľajšej ľadovej plochy, kde dnes HC Slovan Bratislava privítal slávny CSKA Moskva. Viedol 2-0. Už Moskva ku koncu dorovnala výsledok a nasledovali samostatné nájazdy a 2 body samozrejme zostali doma. Ale na vedľajšej ľadovej ploche samozrejme tu sa hrá zápas EUHL medzi týmami domáci HK Slavia STU. Dnes sme privítali UK Praha, ktorým sa zatiaľ darí a vedú 4-2. Naši samozrejme prišli nabudení, zo šatne vyhrali Bully úvodné do 3. tretiny, posledná 20 minútovka nám začala, tak poďme na to. Rozohráme prvý útok vo výlete Galko, nahodený puk, ešte strela z uhla Galka. Samozrejme zblokovaná, vystavil, tam ešte bojuje. Galko za bránou, zachytil puk, nahrávame ju pred bránu. Ale Pražania všetko tečujú, prihrávka na modrú, ale zlá strela, nastrelený hráč, útočník a vyhodili sme sa sami z útočnej tretiny. Teraz to musíme skúsiť odznovu spoza brány Matúša Megu. Budeme rozohrávať náš ďalší útok. Vystavil, ale puk preskočil hokejku hráča číslom 90 Jakuba Mikloša. Teraz ten zabojoval a trošku skomplikoval rozohrávku Pražanom. Čo tak teraz Rende, ktorý zachytil puk, ale opäť nastrelený hráč a puk končí na ochrannej sieti za bránou Jakuba Skuhrovca. Preto po necelých 2 minútach prerušená hra prvýkrát v tejto tretine. Bude sa vhadzovať v útočnej tretine domácich na Bully Horvát. Nahodený puk za bránu. Bojujeme, rozhodca zatiaľ ticho. Mader nebol faulovaný. Pražania opäť pri puku rozohrávajú, ale teraz naslepo. Neprešiel ten puk, ale čo tak teraz vymyslieť? Samostatný nájazd, strela, gól! Mader prekonáva bráne Jakuba Skuhrovca. Znížené stav 3-4 z pohľadu domácich, ale musíme takisto pochváliť vynikajúco zachytená rozohrávka Horvát na modrej čiare, rozohrávka, samostatný nájazd. Tak, vynikajúci začiatok 3. tretiny, vstúpili sme doň úspešne, najlepšie ako sa dá, a to gólom. Horvát odvedol naozaj levý podiel na tomto góle, keď zachytil puk a tiesnený 2 hráčmi hostí prepasíroval na Madera. Ten prepasíroval puk pomedzi Skuhrovcové betóny. Je to znova 3-4. Pardon, je to znova o 1 gól. 3-4. Teraz však Pražania znova v útočnom pásme a teraz zblokoval puk jeden z domácich hráčov pred Megom, ktorý nasledujúcu strelu znova kryje. Rozhodcovia tušia, že s pribúdajúcim časom budú musieť čoraz častejšie zakročovať medzi červenými a bielými hráčmi. Vhadzovať sa bude po pravej ruke Matúša Megu. Pražania vyhrali vhadzovanie. Teraz si výborne poradil so 16-kou hrajúci Hložek, strelec 4. gólu. Znova Pražania. Mám pocit, ako by vždy, keď Pražania dostali gól, znova zapnú na vyššie obrátky, znova zatvorili domácich. Teraz však dobre zakročil na umov. Bol podrazený, ale rozhodca nepíska. Prihrávka pred bránu ešte. Rozohrávku zachytáva jeden z obrancov hostí a Galko definitívne ukončuje tieto chuťky a snaží sa vysunúť Hajduka.
To bolo veľmi dobré a teraz Hajduk osviežil Skuhrovca. Aj sa mu snažil ospravedlniť, ale Skuhrovcovi to nebolo príliš povôli. Odišiel si radšej prečesať Ofinu do pravej strany ihriska. Hadzovať sa bude po jeho pravej ruke a 17 minút 25 sekúnd. Pred koncom zápasu je to zatiaľ 3-4. Tak mohli sme byť svedkami ďalšieho samostatného nájazdu behom posledných